Pri bojoch na východnom Slovensku padlo 20 000 osloboditeľov. V Spišskej Novej Vsi ste ovocie dostali bez platenia. Divadelná premiéra Bábkovo-opernej Popolušky. Sme radi, že ste sa rozhodli sledovať správy televízie Región, v ktorých sme sa snažili zmapovať najdôležitejšie udalosti posledných hodín. 19. januára 1945 oslobodili vojská Červenej armády metropolu Východu. 70. výročie tejto udalosti si v Košiciach na námestí osloboditeľov pripomenuli stovky ľudí. Pietného aktu kladenia vencov pri pamätníkoch sa zúčastnili samotní veteráni druhej svetovej vojny, predstavitelia mesta i diplomatických zborov. Ako prvý sa pamiatke obeti bojov oslobodenia Košic poklonil i Rudolf Schuster, ktorý v januári 1945 mal len 11 rokov. Ja si myslím, že práve to je jeden moment, že som tú vojnu zažil ako chlapec, akým strachom. My sa chodili schovávať do pivnice, keď bol poplach a podobne. Tie vojska, jedno, druhé, brat, partizán, strach, či prídu na nás, neprídu. Viete, dneska, keď mladí ľudia tak nerozvážne hovoria o vojne, ako keby to bola nejaká prechádzka lesom, ale buďme opatrní a vážme si tých, ktorí položili životy, lebo to boli mladí chlapci a vtedy obetovali životy za nás a aj s odstupom času na to netreba zabudnúť. Prechod Dargovským priesmykom a následné oslobodenie Košic stálo životy takmer 20 000 sovietských vojakov. Do metropoly Východu vstúpili vojská 4. ukrajinského frontu, ktoré pokračovali v postupe ďalej na západ. Jedným z prvých miest, ktorých vítali vojská Červenej armády, bol aj Medzev, v ktorom Rudolf Schuster od útleho detstva vyrastal. Toto bola skutočnosť, ktorá sa odohrala, a pretože Medzev aj Košice boli naraz oslobodené tiež 20. Takže je tam nejaké prepojenie mojho detstva, oslobodenie Medzeva a Košic, kde som sa zas narodil. Medzi štátmi, ktoré bojovali po boku Sovietskeho zväzu, boli aj Spojené štáty americké. I preto transparenty niekoľko desiatok ľudí na pietnom akte neboli na mieste, keďže americká účasť v druhej svetovej vojne na strane spojencov významne prispela k ich víťazstvu. Zišli sme sa tu však i preto, aby sme verejne vyjadrili náš postoj v prospech mieru proti vojne, aby sme rázne povedali svoje nie vojnovým štváčom za hranicami Slovenska i tu u nás doma. Východoslovenské múzeum v Košiciach pripravilo pri príležitosti 70. výročia bojov o Dargovský priesmyk a oslobodenia Košic výstavu, ktorej vernisáž sa uskutočnila netradične v pondelok 19. januára. Dnešný deň si takúto výdiku zaslúži. Je 19. januára 2015 a uplynulo presne, na deň presne 70 rokov od času, od doby, od toho dňa, keď boli Košice oslobodené. Po slávnostnom prejave zaznela pieseň, ktorú v zákopoch druhej svetovej vojny pravidelne spievali vojaci oslobodzovacích armád. Cieľom výstavy je poukázať na ťažké boje v Slanských vrchoch na prelome rokov 1944-45 medzi nemeckým Wehrmachtom a Červenou armádou, ktoré si vyžiadali tisíce životov na oboch stranách. Bitka o Dargovský priesmyk patrí svojou dĺžkou, intenzitou a počtom obetí medzi najväčšie bitky na území Slovenska počas druhej svetovej vojny. Na výstave sú prezentované zbranie, výstroj, výzbroj a technika armád, ale aj nálezy priamo z Dargovského boiska. Myslím si, že je dosť podstatné, aby sme poznali aj vlastnú históriu bez tých balastov, ktoré nás učili v minulosti, bez toho, aby sme sa skúsili pozrieť na tú vojnu reálne, nielen na tých víťazov a na tých porazených. Pozrieť sa na bežný život človeka, lebo tí vojaci všetci plnili rozkaz. Keďže v tejto 7 týždňov trvajúcej bitke netrpeli len vojaci, ale aj civilisti, ktorí odmietli evakuáciu a skrývali sa počas prechodu frontu v lesoch, výstava sa venuje aj ich osudom. Cez históriu aj mladí ľudia, aj dá sa povedať, v školách môžu cez vlastnú históriu rodiny a príbeh rodiny spoznávať tie veľké dejiny. Výstava v priestoroch Východoslovenského múzea na námestí Maratónu mieru potrvá do 8. mája.
Streetartovi umelci a talentovaní obyvatelia mestskej časti KVP sa môžu realizovať na podchode vedúcom Ščordákovej ulice na Moskovskú triedu. Aktuálne je podchod stále oblepený fotografiami KVPčkárov ešte spred 2 rokov a tie sa už odlepujú. Nové kreatívne návrhy sú očakávané na miestnom úrade. Ten najlepší vyberie komisia zložená z členov kultúrnej komisie miestneho zastupiteľstva mestskej časti KVP, pracovníkov miestneho úradu a odborníkov. Koncom decembra minulého roka referát dopravy mesta Košice dal pri základnej škole Gemerská namontovať nový hlasový semafor. Lokalita tohto smeru bola vybraná Úniou nevidiacich a slabozrakých Slovenska, pretože túto základnú školu navštevujú aj slabozrakí žiaci. Na delenom ostrovčeku na pešom priechode na Gemerskej ulici v smere od základnej školy k nemocnici a opačne je nevidiaci alebo slabozraký chodec informovaný o tejto zmene ľudským hlasom. Sídlisko Ťahanovce informuje rekreačných cyklistov, ale aj tých, ktorí denne využívajú bicykel ako dopravný prostriedok, že majú možnosť pripomienkovať návrhy na úpravu i dobudovanie cyklotrás na území mesta Košice. Svoje námety môžete zasielať na adresu miestneho úradu mutach@ťahanovce.sk. Košická zoo sa teší prvému tohtoročnému mláďaťu. Je ním samček ovce kamerunskej, 74. mláďa v tejto rodine. Ovce kamerunské chová zoo od roku 1988. Koncom roka pribudli 3 prírastky aj v rodine kôz kamerunských. Ovce a kozy kamerunské patria k najobľúbenejším zvieratám, najmä najmenších návštevníkov v každej zoo. Dostať v dnešných časoch niečo zadarmo nie je každodenná udalosť. V uliciach Spišskej Novej Vsi sa napriek tomu rozdávali červené jablká. Dostávate bežne kilo jablok zadarmo? No a to som ešte nedostala. Potešilo? No isto, že. Po kilo jablok. Za úsmev. Ďakujem. No to sa mi ešte nestalo teda. Potešilo? Milé prekvapenie? Dá sa povedať, že áno. Nezvykle v dnešnej dobe, dá sa povedať. Dneska sú tie vzťahy, viete, aj medzi susedmi už nie také, ako keď niekedy to bývalo. Tak sme sa jednoducho rozhodli, že vezmeme jablčka, dáme ich len tak za úsmev. Nič iné v tom nie je. Poďte, vezmite si. To nevadí, že sa podávate, budeme tu veľmi plasky robiť. Ďakujem. Nech sa páči. Organizátori tejto nezvyčajnej, ale povedzme si pravdu, že milej akcie chceli ľudí jednoducho len potešiť. A ako ste si mohli všimnúť, darcovia ovocia sa zamerali na konkrétnu skupinu ľudí. Jablká dostali v prvom rade tí, ktorí sa v dnešných časoch majú podľa nich najhoršie. Snažíme sa to v prvom rade dať dôchodcom a rodinám s deťmi, ale kdokoľvek pôjde okolo a kým tie jablčka máme, tak ich určite dáme len tak za úsmev. 400 kg jablok, to znamená 400 prekvapených, potešených a hlavne usmievajúcich sa občanov. Samozrejme, bolo ich menej. Niektorí okoloidúci využili šancu a pri stánku sa zastavili i dvakrát. Páči sa. Aj pre malú? Ona je druhá. Ona je druhá. Ďakujeme pekne. Páči sa ti moja. Mohli by rozdávať aj pravidelnejšie, nie? No isto, že. Tom máte pravdu. A veru, rozdávanie ovocia či iných potravín by mohlo mať i podľa organizátorov úspešné pokračovanie. No, neviem, či to budú jablčka, uvidíme, čo v potravinovej banke bude, ale chceli by sme to, ak to dneska vyjde a bude to mať nejakú odozvu medzi tými ľuďmi, myslím si, že tak keď sa nám to podarí, tak raz za štvorok by sme chceli tu postaviť stánok a čo dostaneme, nevieme, určite to veľmi radi rozdáme ľuďom. Autorom nezvyčajnej myšlienky je občianske združenie Spišský spolok spolupracujúce s Potravinovou bankou Slovenska. Tá bola navyše dodávateľom 400 kilogramov jablok. No a do akcie bolo zaangažované aj mesto Spišská Nová Ves. Obyvatelia Revúcej, Starej Ľubovne či Svidníka môžu pokojnejšie spávať, keďže ich okresy patria do oblasti s najnižšou kriminalitou. Minulý rok bolo spáchaných priemerne 37 násilných trestných činov. Podľa policajného prezidenta Tibora Gašpara najviac ich bolo v Bratislave a v Košiciach, priemerne až 343. Pomoc v prevencii má mapa kriminality Slovenska, na základe ktorej chce polícia posilňovať hliadky a robiť preventívne opatrenia. V lani bolo u nás spáchaných o 8432 trestných činov menej ako v roku 2013, čo znamená, že ide o najbezpečnejší rok od vzniku Slovenskej republiky.
Platenie zdravotného poistenia ešte neznamená, že dostanete špecializované zdravotnícke pomôcky z kategorizačného zoznamu Ministerstva zdravotníctva. Všeobecná zdravotná poisťovňa si vytvorila vlastný zoznam, ktorý bude nemocniciam uhrádzať. Od januára na ňom chýba približne 500 položiek. Napriek tomu Ministerstvo zdravotníctva tvrdí, že poisťovňa zákon neporušuje. V praxi to znamená, že nemocnica nebude nakupovať pre pacientov umelé kĺby alebo kardiostimulátory, ktoré určí lekár, ale pomôcky, ktoré zdravotná poisťovňa zaplatí. Tá však už v súčasnosti aktualizuje svoj zoznam, ktorý zverejní na webovej stránke. Ministerstvo výstavby súhlasilo s pripomienkami takmer tisíckov ľudí k návrhu zákona o vyvlastňovaní pozemkov a stavieb. Tí žiadajú, aby náhradou za vyvlastnenie mohli byť nielen peniaze, ale aj iný nehnuteľný majetok. V prípade schválenia zákona parlamentom by sa od 1. júla nemala opakovať situácia podobná pri výstavbe diaľnice D3, kedy štát za vyvlastnenie domu v Čadci vyplatil jeho majiteľovi finančnú náhradu bez možnosti pridelenia inej nehnuteľnosti. Prvá tohtoročná divadelná premiéra, ktorú uvedú v piatok 23. januára, spojila dve profesionálne košické divadlá. Bábkovo operná rozprávka Popoluška Joaquina Rossiniho ponúkne originálne spracovanie notoricky známeho príbehu aj veselú hudbu v podaní živého orchestra. Myšlienka zrealizovať takýto výnimočný projekt dozrievala 4 roky. Okrem Popolušky sa uvažovalo aj o Šeherezáde a Tisíc za jednej noci. Rozhodla už existujúca Rossiniho hudba a veľký priestor aj na vizuálne stvárnenie, ktoré je pri spojení bábkového divadla a opery dôležité. Keď si človek uvedomí, že začína pred 4 rokmi a je 2 dni pred premiérou, tak je to veľmi príjemné. Nuda to rozhodne nebude. My sme volili úmyselne Popolušku, aby ju všetci ako poznali, to znamená ten základný príbeh, ktorý je v našej interpretácii, respektíve v interpretácii Rossiniho Ferretiho, trošku iný. Nie je tam macocha, je tam otec, nie je tam zlatá, respektíve kryštálová čievička, je tam kryštálový náramok. To znamená, ako detaily sú trošku iné, ale prakticky je to príbeh, ktorý je všeobecne známy. Obe divadlá označujú spoluprácu na projekte ako zaujímavú a obohacujúcu. Pre bábkové divadlo sa ňou otvorili nové možnosti pre tvorbu, ktoré boli doposiaľ určené javiskovým priestorom. Najzložitejšie bolo preniesť malé bábky na veľkú scénu. Riešenie je jediné, urobiť ich vo veľkosti asi 1,5 metra. Ale tým, že je málo hercov na animáciu, okrem iného, tak sme museli riešiť ich pohyb a to v tom nám napomohol nový technologický typ, ktorý vyvinula prakticky výtvarnička Irena Marečková, že vyrobila na bábky vozík, do ktorého sú oni akože zasadení. Ten vozík sa pohybuje a tým pádom vlastne nemusia tú bábku nosiť a môžu sa venovať animácii rúk, nôh a predovšetkým hlavy, pochopiteľne. Je to pre mňa prvá skúsenosť s veľkým manekínom a ešte takýmto technologicky akože vynoveným tými koliečkami a tou konštrukciou, tak úplne nová skúsenosť, úplne iná výzva. Áno, je to veľmi zaujímavá skúsenosť, je to niečo úplne nové, iné, aj pre nás, operných spevákov, pretože sa musíme veľmi jemne, citlivo vnímať na tom javisku, dávať pozor na každý náš krok, kam sa pohneme, či nie sme moc pravo, vľavo, moc hlboko, alebo moc na rampe toho javiska. Ide o tretiu inscenáciu sezóny, kde sa zámerne využila spolupráca so strednými odbornými školami, Gemerskou a tou v Košiciach Šaci. Študenti pomohli s výrobou bábok, rekvizít aj kostýmov. Keď len dvaja, traja z tých ročníkov vlastne uveria tomu, že toto by mohlo byť ich nejakou životnou prácou, tak má to vlastne obrovský význam, aby sme sa nedostali k tomu, že školy budú produkovať, ale v podstate tie deti nebudú mať prax. Známy príbeh o Popoluške a spojenie opery s bábkoherectvom umožnil ponechanie opernej časti v pôvodnej taliančine. Ale okrem talianských árií máme recitatívy, ktoré sú prepísané do dialogov bábok. Tie interpretujú vlastne akože herci na týchto s týmito vozíkmi, s týmito ako bábkami. Ten príbeh je daný práve tými textami, tými bábkami, tým všetkým, čo je pre to dieťa úplne najjednoduchšie zrozumiteľné. A tá hudba je už len prostriedok, ako ukázať ako keby ďalší stupeň, že ten príbeh môže existovať aj v tomto stupni s tou hudbou. Snažil som sa vyberať skladby a časti tej opery, aby to dieťa malo kontakt so všetkým, či to je ária, či to je duet, či to je zborová scéna, či to je krátke baletné číslo, kde sme dali klasický balet. Popoluška je inovatívna aj v tom, že k bábkovému a opernému svetu ešte pribudla aj filmová projekcia na zvýraznenie mágie a trikov.
Divadelná hra Ivana Stodolu Náš pán minister sa po vyše 40 rokoch vracia do repertoáru divadelného súboru Hviezdoslav. Nie náhodou, veď svojho času patrila k najreprízovanejším. Chceli sme nejakú veselú hru dobrú. Tak sme si spomenuli na staré dobré časy. Mimochodom, s touto hrou sme odohrali najviac predstavení od trvania Hviezdoslava za 82 rokov. 30 repríz sme s ňou urobili. Ivan Stodola v hre pranieruje malomeštiactvo a ďalšie spoločenské neduhy, takže hra nestráca na aktuálnosti. Až hrežo Albin to trošku priblížil, zosúčasnil to, takže bude to, dúfam, že to divák príjme. No. V prvom rade bolo treba z toho pôvodného textu ubrať takého, by som povedal, balastu tých čias, ktorý dnešnému divákovi už vlastne nepovie nič. To sú také tie malomeštiacké názory a kritiky. Čo bol Stodola vlastne taký kritik malomeštiactva. Dneska to už neplatí tak celkom, hoci ústredným motívom celej tejto inscenácie je práve tak, toto malomeštiactvo. Takže bolo to trochu skresané, okresané. Albin Medús má už svoje inventárne číslo ako v Spišskom divadle, tak aj u Hviezdoslavovcov, preto je vždy sporné, kde vlastne hosťuje. Ja som Hviezdoslavec vlastne od čias, od začiatku 80. rokov, takže ja k ním vlastne patrím. Ja si neodskakujem, ja si práve odskakujem k profesionálom zahrať divadlo. Okrem seniorov súboru Jozefa Gavláka a Petra Königa sa k slovu čoraz nástojčivejšie hlási mladina súboru. K nej patrí aj Martina Ogurčáková. Za devizu súboru považujem nášho predsedu Jožka Gavláka a Peťa Königa. No, myslím, že momentálne sme veľmi, veľmi dobrá partia. Stretávame sa, dobre si rozumieme. Tohto roku bude predstavených viac nových, mladých ľudí a myslím, že to sami uvidia, že ja sama v nich vidím veľmi nádejné hviezdy, Hviezdoslava. Táto reportáž mala byť pozvánkou na premiéru, ale všetko je inak. No tak toto je situácia, ktorá na mojich 50 rokov sa mi ešte nestala, že máme vypredané už. O premiére vás ešte budeme informovať v niektorej z nasledujúcich reportáží a druhá premiéra, prípadne reprízy, sa dajú očakávať už vo februári, takže nepremeškajte rezerváciu vstupeniek v Mestskom kultúrnom centre, ktoré je zároveň zriaďovateľom divadelného súboru Hviezdoslav. Prípravné zimné obdobie našich futbalových klubov je v plnom prúde. Dôležité sú najmä odchody či príchody jednotlivých hráčov a tým aj formovanie zostavy na odvetnú jarnú časť súťaže. Po odchode Darka Tofilovského do francúzskeho Tours mužstvo MFK Košice hľada náhradu medzi tri žrde. V prípravnom stretnutí proti Liptovskému Mikulášu sa predstavil aj gólman Andrej Maťašovský. 26-ročný brankár má za sebou vydarenú jeseň, keď nastúpil v drese Podbrezovej v 13 zápasoch, pričom v 6 vychytal nulu. Jeho skúška u momentálne 7. mužstva po jesenej časti sa kvôli zdravotným problémom s chrbtom predčasne skončila. Momentálne odchádza zatiaľ, čo je isté, Darko Tofilovský do Tours a ďalšie zatiaľ nič. Podľa posledných informácií však Tofilovský kontrakt s druholigovým francúzskym Tours zatiaľ nepodpísal a všetko je ešte otvorené. Podľa manažéra medzinárodných prestupov MFK Košice Marcela Podoláka končí prestupový termín na budúci týždeň, takže ešte zostáva čas na dohodu. V druhom prípravnom zápase v Spišskej Novej Vsi sa v bránke Košic vystriedali Ružinský s Leškom a ich zásluhou Košičania zvíťazili vysoko 5-0. Góly hostí strelili Pačinda, Novák, Bukata, Skvašik a Trebuňák. Po ďalšom prípravnom zápase v Michalovciach čaká zverencov Mareka Fabuľu začiatkom februára sústredenie v Turecku. V mládežníckych basketbalových kategóriách sa zrodil výsledok, ktorý si zaslúži našu pozornosť. Mladšie minižiačky CBK Minibus Európa Košice v prvom kole skupiny Východ zvíťazili nad svojim súperom 105-0.
Mladé Košičanky boli úspešné aj v druhom stretnutí, keď v mestskom derby zdolali rivala z Uniónu 123-6. Najlepšou strelkyňou lídra tabuľky je Tatiana Gumanová, ktorá po dvoch zápasoch mala na svojom konte 58 bodov. Špeciálne trénuješ streľbu pred tými zápasmi na tréningu, pretože v dvoch zápasoch si zaznamenala viac ako 50 bodov. Nie, ide to proste samo. Ale trénujem rada, keď hádžem na kôž a také zmeny smeru a tak. Z akých pozícií najradšej zakončuješ? Z dvojtaktu. Z šestky. V zápase tretieho kola privítali hráčky CBK družstvo Young Angels Yellow, ktorému dovolili prvýkrát skórovať až v 5. minúte. Atmosféru v telocvični na Juhoslovanskej ulici umocňovali diváci, z ktorých väčšinu tvorili rodičia hráčiek oboch klubov. Verili ste si už pred stretnutím vzhľadom na to, že vy ste dali 200 bodov dvom družstvám? No, tak veľmi sme si neverili, ale nejak to s tou obranou vyšlo. Celkom v pohode. Domáce dievčatá nenechali nikoho na pochybách a už do prestávky vyhrávali o 40 bodov a zápas bol prakticky rozhodnutý. A práve najlepšia strelkyňa CBK bola v prvom polčase doslova pri každej akcii svojho družstva. Po polčase ste vyhrávali už o 40 bodov, takže čo vám povedal tréner v kabine? Má padnúť tá stovka, ktorá napokon tak nepadla, alebo ste len mali udržiavať náskok? Tak mali sme určite hrať spolu. No a mať disciplínu, kondíciu a tak. Polčasový rozdiel 40 bodov napokon narástol na rovných 60, keď mladšie minižiačky CBK Minibus Europa Košice zvíťazili nad družstvom Young Angels Yellow vysoko 79-19. Domáce dievčatá sú tak pred zápasmi odvetnej časti jasnými favoritkami na celkové prvenstvo v skupine. Primátor William Zahorčák prijal brankára Dukly Michalovce Dávida Okoličániho. Ten je členom slovenskej hokejovej reprezentácie do 20 rokov. Tento tým si na nedávnom svetovom šampionáte v Kanade vybojoval skvelé bronzové medaily. Dávid Okoličáni bol náhradníkom Denisa Godlu. Na majstrovstvách sveta dostal príležitosť iba v úvodnom zápase proti Kanade. Do brány nastúpil približne v polovici stretnutia. Napriek tomu Okoličáni prežil v zámorí nezabudnutelné chvíle. Je to takisto úžasný pocit. Naozaj to Slovensko je malé a to, čo sme dosiahli, tak je to, myslím si, že veľký úspech. Podľa Okoličániho bol základ úspechu vo výbornej partii. Takýto veľký úspech nikto nečakal. O to viac si ho mladí hokejisti vážia. Dávid ešte donedávna hrával za Košice. V týchto dňoch však už oblieka dres Dukly Michalovce. Tak ono, ja sa tu cítim doma, sú tu skvelí ľudia, dobre publikum, chodí tu dosť veľa ľudí. Takže naozaj som rád, že som tu, že môžem chytať za Michalovce, za Duklu. Na prijatiu primátora boli prítomní aj viceprezident Dukly Zdenko Vasil a člen klubovej správnej rady Mikuláš Koščo. Mladý gólman si už za svoje aktuálne mužstvo po dlhšom čase zachytal. Veľkou mierou prispel k víťazstvu Michaloviec nad slovenskou reprezentáciou do 18 rokov. Za Duklu už hrával aj pred dvoma rokmi. Verí, že si v jej drese znova zahrá vo finále prvej ligy. Po skončení sezóny však chce odísť do zahraničia. Vítajte pri predpovedi počasia na nasledujúce 2 dni. Vo štvrtok po prednej strane tlakovej níže nad Stredomorím bude do strednej Európy aj naďalej prúdiť teplejší a vlhký vzduch od juhu. V noci má byť prevažne zamračené a hmlisto, ojedinele možnosť zmrznúcich zrážok pri teplotách plus 4 až minus 1 stupeň. Fúkať bude slabý vietor. Cez deň veľká oblačnosť až zamračené a na viacerých miestach občasný dážď alebo mrholenie od približne 1000 metrov sneženie. Najvyššia denná teplota 3 až 8 stupňov. Fúkať bude slabý juhovýchodný vietor. V piatok sa nad centrálnym Stredomorím prehlbí tlaková níž. V noci bude prevažne oblačno pri teplotách 5 až 0 stupňov. Z rána hmlisto, cez deň ojedinele občasný dážď od 1200 metrov sneženie. Denná teplota vystúpi na 4 až 9 stupňov. Prevažne severný vietor bude fúkať rýchlosťou 5 až 20 km za hodinu. To je odo mňa už všetko. Dovidenia.